nejaký ponický trail. Idem to úplne na oči prvýkrát. Vôbec neviem, čo ma čaká. Som odomkl. No ty nie som. Kade? To sú asi dve varianty. Kde je skok? Aha. To je taký skok. No, bolo všetko. Chujoviny ma tu žeru. Chcel som ísť tam cez Vyšia, chodník ešte pokračuje, ale vyzerá to tam byť kalamitné, tak serem na to. Už aj tak toto po ceste budú tri stromy padnuté. Prvý. Také narie. Čo bude ďalej? Sriadítka. Činy. Kokos. Čo ja nemám odhad? Škoda. Toto je. Ja sa ešte tam to pozrieť. Myslel som, že aj tam je chodník, ale to je také hardcore asi trošku. Krista. Škoda týchto stromov.
Opa. Tak, to nie. No, co tam vôbec bude? By zaváňalo papuľou. Chodníka, ale do piči. Nechce sa mi. Takže pekný chodník, no len je to turistické. Ha. Škoda. Ne?